našu kultúru a spolu s nikaragujskou kultúrou, indiánskou časti. Indiánskou, áno, z časti. Bolo to veľmi ťažko. A je ťažko. Keď už do 17 si formovaný, človek je skoro nehotový, ale dosť. Ja som veľmi vďačný, moji rodičia mi obklopali obrovskej lásky a z tej lásky som veľakrát čerpal, keď som bol zmetený, keď som bol smutný, keď som bol znechutený. Vieš, no nebolo to jednoduché, lebo neboli mobily, ani Skype, ani nič, takže sme boli odkázaní len na telefón. 3 mesiace a tak ďalej. A počas tých 28 rokov, čo som na Slovensku, tak aj stratíš veľa. Je to tá daň. Ale človek nemôže mať všetko v živote. Ak čím skôr s tým sa človek vyrovná, žiješ šťastnejšie. Ja som taký typ človeka, že z každej negatívnej veci hľadám nejakú pozitívu, aby ma posúvalo ďalej, nechcem stagnovať. Takže v každom prípade ja si myslím celkom ako občan Slovenskej republiky už, lebo som aj Slovak, a žijem primerane celkom fajn, dobre. Ono je pravda, že človeku chýba tá krajina, v ktorej bol, lebo ja som tiež bola v Južnej v Latinskej Amerike, na Kube som žila a keď som prišla späť, tak tiež mi mnoho vecí chýbalo a zdali sa mi naši ľudia takí veľmi vážni, ako keby im chýbalo to slniečko, ktoré máte vy v sebe, aj tú dobrú náladu, aj energiu. Čo nám pripravuješ do budúcnosti? Aký je tvoj sen, alebo aké také osobné želanie? Moje osobné želanie je, aby som bol zdravý, v prvom rade zdravý, aby mi fungovala hlavička, aby som mohol kreatívne produkovať kvalitné veci pre mojich tanečníkov. To je moja osobná vec. A taká všeobecná vec, dopriať Slovensku, aby sa situácia celkovo v tejto krajine proste vylepšila, zlepšila, aby ľudia boli usmiatí a aj spokojní so svojimi životmi. Asi tak. Ty si spomenul súkromnú akadémiu, do ktorej chodia už aj detičky. Od koľkých rokov a údajne je to spojené aj s výukou španielčiny? Áno, Akadémia tanca Miguel Méndez vznikla v roku 1998 v Bratislave. Máme svoje priestory a deti od 4 rokov. Áno. Ako pilotný projekt, ako prvá škola, ktoré učíme ten folklór a populárne tance Latinskej Ameriky, ja som vymyslel, že by bolo lepšie, keby tie deti alebo všeobecné tanečníci sa naučili vedieť, čo tam spievajú, aké texty a tak sme dali ako predmet španielčinu. Tak sa človek končí tam aj ten tanec, aj tú španielčinu. Tak máme takú kombináciu. No. Koľko detičiek tam asi máš? Okolo tých 80 detí. Myslím, že keď staváš tance a sú tam samozrejme ľudia, ktorí končia školu, idú do zamestnania a už na tie zájazdy nemôžu natoľko chodiť. Ako doplňuješ z týchto detí, ktoré dorastajú, doplňaš vlastne ten ansambel? Tá akadémia je ako výtvor alebo ako sekcia prípravy nových talentov, nových ako členov. Áno, máme to už ušetrené. Nebolo ľahko, pretože tá štruktúra, ako udržiavať súro, je veľmi ťažká. Tu na Slovensku tým, že my robíme niečo super špecifické, nemám ako, že keď robím konkurze, mi príde folkloristi, to je veľa folklórnych súborov. Náš folklór je náš špecifický folklór a nikto iný neučí. Nemám od koho, tak ja musím tie tanečníci sám pripraviť. Je to veľmi náročné. No. Ja by som rada pripomenula jednu skvelú akciu, ktorú si organizoval. Ja som to nazvala, že mobilná fiesta. To je karneval. Karneval a konalo sa to pod Michalskou bránou, ukončilo na námestí a ten sprievod bol fantastický, aj celková atmosféra. Myslíš, že by ľudia dnes dokázali prijať takéto podujatie a tiež by boli takí spontánni ako vtedy na hlavnom námestí, lebo všetci sme spievali, tancovali a bola tam úžasná atmosféra? Ja úprimne neviem ti povedať úprimne teraz momentálne, aká je situácia. Ale rozmýšľaš nad takým, že by sa to dalo realizovať. Ale rozmýšľal som ako taký bonus, buď tento rok alebo budúci, sa leží na financie, vždy, lebo to niečo potrebuješ, tie financie. Ja nehovorím milióny, ja hovorím málo, ale dá sa aj z mála urobiť veľkú vec. A tá Fiesta Latina de Miguel Méndez na Corso Party bola podporovaná všetky strany. A teraz momentálne neviem ti povedať, ako či ľudia, lebo teraz je skeptická taký štýl, neviem, taká atmosféra. Že mali sú komunikatívni ľudia, veľmi, a tá technika troška robí z tých mladých ľudí usavretejšie, akože myslíš počítače izolovaní a ťažko niekedy ťahať deti pod tie uromené niečo také spoločné na ulici, ako teraz tancovať ako ten tanečný sprievod, čo bol. Ale o pokus to stojí. Slovácia si myslím, ako presne ako si povedala ty, že keď je slniečko, ľudia úplne aj tu sú iní. Totálne iní. Ja vidím, keď je slnko, tak tí ľudia úplne začnú žiť, rozmýšľať ináč. Tie depresívne
momenty. Je to už vidno aj teraz, keď je také slnečnejšie obdobie, pretože vraj v tomto zimnom období sme mali len 11 slnečných dní. No. Takže je obdivuhodné, že sú všetci ešte v takej pohode. My sme to prežili. Sme to prežili, áno. Tak. Chystáš sa domov? Ako často navštevuješ Nikaragu? Ja mám ešte maminu. A takže ja sa snažím každý rok ísť na mesiac. Každý rok hodím na mesiac. Som s ňou aj so svojimi a snažím sa čerpať energiu. Každý rok som v Nikaragu. A kde budete mať najbližšie vystúpenia? My vystupujeme. Teraz bola veľká fiesta, hej? Veľká fiesta, hej. A my máme Reunión 3, to je 9. novembra v tohto roku 2013. V Dome kultúry Ružinov bude Reunión 3. A Reunión 3 je taká myšlienka. Ako by sme to preložili? Stretnutie tých, ktorí kedysi boli spolu. Aha, takže vlastne. Tanečníkov. Takže aj priateľov, aj fanúšikov Latino Flash, tak je to robíme. Tanečníkov. Jedna je súborová akcia, druhá je verejná. A to je dosť verejná a dúfam, že sa podarí organizovať. A tam sa bude aj tancovať? Budeš tam mať aj živú kapelu, alebo väčšinou plus reprodukovanú? Tento rok, áno, to sa leje vždy ako na financie, na rozpočet a bude živá kapela kubánska, plánujem znova a nový repertoár, pracujeme na to. A s týmto repertoárom chcel by som otvoriť ten svetový turné Latino Flash v rámci 25 rokov, čo začína rok 2014. Áno, aniversárium budete mať, začíname a chceme navštíviť aj tento rok je Panama a Venezuela. Takže budúci rok, aj na ten turné, tak už pracujeme na ten repertoár, čo je tam a pracujú už tanečníci na tých, ktorí tam budú reprezentovať Slovensko. Takže máme toho dosť práce. Budeš pripravovať absolútne nový program k 25. výročiu? Alebo ti budú pomáhať aj bývalí tanečníci? To by bolo veľmi zaujímavé. To by bolo veľmi zaujímavý projekt a to je dosť veľký a určite budú nové veci, novinky, lebo trend sa mení, ale vždy je pekné, keď súbor vyťahuje svoje staré veci niektoré na takúto udalosť a určite bude akože aj z repertoáru Latino Flash klasické, čo ľudia poznajú. Niečo. Aké je tvoje také životné krédo na záver? Moje životné krédo je žiť a nehaj žiť. Jednoduché. No je to úplne, keď človek rešpektuje. A priateľov mať okolo seba. Presne tak. Kamarátov, priateľov, to je môj život. Miguelito, vedeli by sme sa rozprávať ešte ďalšiu polhodinu, ale zostal nám čas na rozlúčku. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu, za milé a spontánne rozprávanie a prajem ti veľa úspechov, dobrých nápadov, aby sa ti darilo, aby si mohol v živote naozaj robiť to, čo ťa robí šťastným. Ďakujem veľmi pekne. Milí diváci, mojím dnešným hosťom bol neúnavný šíriteľ latinskoamerickej hudby a tanca na Slovensku, choreograf a tanečník Miguel Méndez. Juhoamerická kultúra u nás prežíva aj vďaka jeho obdivovateľom, tak ako jeho indiánska krv prežíva v jeho žilách, hoci u nás žije od svojich 18 rokov. Skvelý kamarát, ako hovoria Latinos, amigo para siempre. Dovidenia na budúce a nech vám úsmev a dobrá nálada vydržia čo najdlhšie.